Koho vy chcete odvolávať? No mňa sa len tak nezbavíte, ja tu budem furt, kurva. Ale ja viem, kto toto všetko vymyslel. Riško, som si hada choval na prsách. Keby som bol vedel, že sa takto toto skončí, kurva, ani by som ho nebral do vlády. Jeden ulisný had odporný, len zadúpať, kurva. Toto mňa idete odvolávať. Toto divadielko, čo hráte pre ľudí, akože skončím za chvíľku a takúto nádej zbytočnú im dávate. Však vám to už jebe na hlavy. Ja tu budem stále, mňa sa nezbavíte. A ďalej na margo tej našej krásnej Zuzky, kurva, však. Ja vám takto poviem. 100 000 alebo aj vácej slovenských žien by sa hodilo na túto jej funkciu, aby ho lepšie vykonávalo jak ona. Však ona je negramotná. Ale vedel by som si tam predstaviť napríklad moju Paulinku. Ako tá vie všetko. Tá vie doma riadiť financie, poupratuje, o decka sa postará, nehnuteľnosti mi spravuje po celej Trnave. Tá by sa za prezidentku hodila najlepšie. Ale toto, čo tam je, však to je odpad spoločnosti. Však ona robila s tými všelijakými skladkami, tam sa aj hodila, tam mohla ostať. Juro, počuješ ho, čo ten blázon vypráva? Však on ma tu úplne zhadzuje a ty tu len tak sedíš, jak taký kokot pri mne. Však volá, čo rob? Však si ma zastaň. Ale Zuzka, však... čo mám robiť? A čo máš robiť? Však chod tam a najmu na ksicht. Však on nemôže takto u mne vyprávať. Však sa zobudz aj ty. Ježiš, to som si zase vybrala, frajera. No jak si tam povedali s tým prezidentom, úplne si narastol o 2 metre, kurva, sa mi zdá. Dvihni to upotené črevo a padaj to tam vybaviť do toho parlamentu, kurva. Však si ma trošku zastaň. Ale Zuzka však nič také strašne nepovedal. No tebe to ozaj kuruje na hlavu. Ťahaj tam a poradne mu nalož na ten nohizný ksicht, kurva, lebo tam pôjdem ja. Zuzka, ale však to nie je až také strašné, ja sa moc nechce. Padaj! No dobre, tak si dám bundu a idem. No veď. A po ceste kuboľaké sušenky. No, takže toto divadielko môžete ďalej pokračovať hrať, je to všetko len pre ľudí, mňa neodvoláte, ja tu mám svojich ľudí, ktorí ma podržia a zbytočne dávate ľuďom nádej. Normálne tí ľudia sa tak nadýchnú, že Igor už tam nebude, ale nie, ja tu budem furt, kurva. To si vypíšte, že ja tu budem.